Čaute, vítam vás pri novom videu. Nachádzame sa v Rastislaviciach opäť na tejto roli, kde som bol pozrieť prípravu pôdy s triegelom, ktorý ťahal John Deere 9280R. Ako si všimnete, už tu je rozmetené umelé hnojivo. Teraz čaká, má sem prísť John Deere 9620RX s Köckerling Allrounderom 12 metrovým záberom. Už sa mi zdá, že niečo počuť hučať, tak snad tu bude čoskoro. Som dostal informáciu, že za chvíľu má prísť, za to som sem už prišiel. Nachystal som si veci, dron, foťák natáčanie. Tak, počkáme si ho tu. Mal by prísť z tejto strany.